Oj, len na sekundu som sa otočil a to prihorelo. Dole sa zrobila taká čierna vrstva. Ale ty, nevonia to zle. Miki, prestaň, nerieš to. Objednáme si pizzu. Ako vyzerám? Páči sa ti? Koho ti pripomínam? Babiku. Mám vyzerať ako vojačka. Členka odporu. Jakého odporu? Však ty nie si odporná, však si prenádherná. Mikinko, dobre, potrebujem nejaký znak, aby som sa odlíšila. Hej, Zorka nosila vrkoč a aj ja niečo potrebujem. Môže byť? Mne sa to nepáči. Takže ho nemám nosiť? Nie, nos čo chceš. Jo, len sa mi nepáči, že si našich ňaňkov poslala do dochodku. Čože? Je mi ľúto, keď si predstavím, že ňaňko sa po lesoch prechádza len tak, bez továru. Aha, ale to, že ja som behala ako blázon v tej zime vonku v lese, tak to ti vôbec nevadilo. Vtedy som ja robila prieskum. No ale to sme boli začiatočníci, hej? Uh-huh. A teraz si šéfka. Vieš, jak sa musia cítiť oni teraz, keď im rozkazujú mladší začiatočníci. Ale ja som teraz z horky na pravá ruka. Ja mám veľmi ďaleko od začiatočníka. Ej, no tak vieš, jak ja sa cítim. Však ňaňko ma učil pašovať. Ukázal mi skrátky, cesty, káďal mám ísť. On ma to všetko naučil. No tak hej, no tak kedy mi dal poza ucho, keď som dačo doba bral. No, bude mi to chýbať. A ja ti môžem dať kľudne poza ucho, mne to vôbec nerobí žiadny problém. Lidka, ja ti len hovorím, jak sa cítim. No ale nepáči sa mi to. Ikinko, prosím ťa, to kto ti narozprával tieto keci? Nikto, ja len tak som uvažoval. Á, ty si uvažoval. Mhm. Alebo si sa s niekým rozprával? Nie, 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 však len s tebou. Prečo sa mi nepozeráš do očí? Do oka mi dačo spadlo. Miki, a čo tu robia tie koláče, hm? Ty nevieš piecť. No dobre, ňaňko tu bol. No, sa potreboval vyrozprávať. No a mi hovoril, že keď nebude robiť, tá zomrie. Lidka, ja nechcem, že by ňaňko zomrel. Som si mohla myslieť.